Africká rozprávka Mbango, číta Ivaneli. Korytnačka Mbango žila v pralese pri rieke. Jedného dňa objavila v rieke nový ostrov. Ten však zrazu ožil, začal sa dvíhať z vody a vyšiel na breh napásť sa. Aké mohutné zviera, preľakla sa korytnačka a celú noc nespala od strachu pred hrochom. No jej strach sa ešte znásobil, keď na druhé ráno zbadala slona. Vytrhával stromy ako steblá trávy a potom podišiel k rieke, aby sa napil a vykúpal. Čo môžem podniknúť proti týmto obrom? Musím čo si urobiť, aby sa ma začali báť. Pomyslela si korytnačka Mbango a vymyslela si lesť. Priplávala k hrochovi a zvolala. Roch, je to pravda, že slon je silnejší ako ty? To veru nie je pravda. Žiadne zviera nie je silnejšie než ja. Hroch sa chcel opäť ponoriť do vody, ale Mbango zakričala. Míliš sa, ja, ja, ja ťa premôžem. Ty? Možno v malosti, ale inak, vysmieval sa Hroch. Tak si teda zmerajme sily. Vezmeme lano, a každý z nás ho bude ťahať za jeden koniec. Uvidíme, kto je silnejší. Navrhla korytnačka a hneď sa aj dohodli, že lano budú ťahať na poludne pri rieke. Potom šla korytnačka k slonovmu príbytku. Slon, je to pravda, že hroh je silnejší ako ty? Slon zdvihol chobot a zatrúbil. To nie je pravda. Žiadne zviera nie je silnejšie než ja. Míliš sa. Ja, ja, ja ťa premôžem, skrýkla korytnačka a schovala si hlavu pod pancie. Ty, och, iba ak v malosti, vysmieval sa jej slon. Zmerajme si teda sily, vezmeme lano a budeme ho ťahať každý za jeden koniec. Veď uvidíme, kto je silnejší, navrhla korytnačka Mbango. A hneď sa aj dohovorili, kedy budú lano ťahať na na brehu rieky. Keď boli tie najkračšie, vykročila oproti slonovi, ktorý vychádzal z lesa a podala mu jeden koniec lana. Druhý koniec podala hrochovi, ktorý už na ňu čakal v rieke. No hroch a slon sa navzájom nevideli. Každý z nich si myslel, že bojuje s korytnačkou. Tá však plávala na hladine rieky a potajomky pozorovala, ako sa obaja obry snažia jeden druhého premôcť. Ani jeden z nich sa nechcel vzdať, pretože sa hambil podľahnúť v boji proti takému malému zvieratku. No napokon sa predsa len unavili a opustili boisko. No, kto je silnejší, ja alebo ty? spýtala sa korytnačka bango Hrocha. Ty, ale ako je to možné? ako si to urobila, že som ťa nemohol premôcť? Zarila som sa hlboko, pevne do zeme, odvetila korytnačka. Nuž hej, len tak sa ti to mohlo podariť, prikyvoval zamyslenie hroch. A korytnačka spokojne šla za slonom. Nuž, čo teraz povieš, kto je silnejší, ja alebo ty? Ty, samozrejme ty. Ale ako je to možné, ako si to urobila, že som ťa nevedel premôcť? Zarila som sa hlboko a pevne do zeme. Nuž no hej, len tak sa ti to mohlo podariť, povedal slon. A zaumienil si, že pojde k levovi a vyrozpráva mu o veľkej sile malej korytnačky Mbango.